ze všech děláš, jakoby ty ze všech Ostraváků se teďka snažíš dělat, že by tam brali nože a tě někoho zabije, co je normální Ostravace. Říkáš, že jsi pyramidu, ale kurva, to je tak ne, jenom se snažíš hanit za to město. No, by začni tam změkčovat teď úplně krutě chcát. Ty jdeš za sebe, chápeš tě, já jdu za sebe. Nebo já se beru Karlové. Já to video vypnu, to je hrůza. Přestaňte s těmi spoušťárnami, to je strašný. No, jenomže no. Druhá kniha Mojžišova, 1. kapitola. To je strašný. Toto sú mená Izraelcov, ktorí prišli s Jákobom do Egypta. Ten zoom je neuvěřitelný. Rúben, Šimeon, Lévi a Júda, Isachár, Zebulún a Benjamin, Dán, Naftali, Gád a Ašer. Všetkých potomkov, ktorí vyšli z vedier Jákobovi, bolo 70 duší. Jozef však bol už v Egypte. Potom Jozef zomrel, i všetci jeho bratia, i celé to pokolenie. Izraelci boli plodní, množili sa, rástli počtom a nesmierne mohutní, takže ich bola plná krajina. Vtedy nastúpil v Egypte nový kráľ, ktorý Jozefa nepoznal. Ten povedal svojmu ľudu: Hľa, stopneme to. Som ho vytiahla. V tom čase, keď Mojžiš vyrástol, vošiel k svojim bratom a videl ich bremená. Vtedy spozoroval, ako istý Egypťan bije Hebrejca, jedného z jeho bratov. Poobzeral sa, sem i tam, a keď videl, že tam nie je tam nikoho, zabil Egypťana a zahával ho do piesku. Na druhý deň vyšiel a hľa, dvaja Hebrejci sa hádali. Povedal vinníkovi: